inner bra, alebo inak povedané vnútorná podprsenka, sa používa na zmenšenie a spevnenie priestoru pre implantát. V akých prípadoch sa používa? Používame ju najčastejšie pri výmene implantátov, kedy pomocou tejto vnútornej podprsenky potrebujeme presne umiestniť a vytvoriť novú polohu implantátu, ktorý bude v tejto polohe zároveň aj pevne zafixovaný. Je to nejaká novinka, alebo robíme to už viacero rokov? V podstate robíme to už viacero rokov, ale môže sa to stále radiť ešte medzi novinky, ktoré nerobí každé pracovisko, pretože je to taká nadstavbová technika a vyžaduje určitú skúsenosť operatéra. Aký je benefit pre pacientku? Benefit pre pacientku je hlavne ten, že fixuje implantát v požadovanej polohe, čiže je menšia pravdepodobnosť, že implantát sa dostane do nežiaducej polohy, napríklad poklesne alebo sa posunie nabok. Používa sa aj pri anatomických, aj pri okrúhlych? Áno, implantáty používame pri vnútornej podprsenke ako anatomickej, tak aj okrúhle. V podstate je to úplne jedno, pretože fixovať implantát môžete aj okrúhly, aj anatomicky.